Ahoj, vítaj v otázkach a odpovediach, ktoré budem pravidelne robiť pre účastníkov programu T-Terapeut. Každý, kto má program T-Terapeut, má možnosť so mnou stretnúť sa na osobnom tréningu, ale takisto má možnosť pýtať sa ma otázky, na ktoré budem pravidelne odpovedať. No a samozrejme nemusím spomínať to, že tam je pravidelná komunikácia. V prípade, že ktokoľvek potrebuje akúkoľvek odpoveď, má vždy možnosť so mnou ísť na konzultáciu alebo sa ma spýtať a ja samozrejme prioritne pracujem s klientami, ktorí už sú v rámci programu T-Terapeut. Pokiaľ ešte nemáš program T-Terapeut, tak určite doporučujem, pretože je to tá najkomplexnejšia a najunikátnejšia forma holistickej rehabilitácie, ako dokážeš nájsť. Pokiaľ hráš výsledky a pokiaľ chceš žiť život naozaj naplno a bez bolesti, tak T-Terapeut ti dá všetky nástroje a všetky odpovede na otázky, ktoré hľadáš. Je to 10-násobne lacnejšie a 10-krát kvalitnejšie. Nemusíš pravidelne a opakovane chodiť na rôzne návštevy terapeutov, riešiť rôzne metódy, ktoré chvíľku pomôžu, ale vždy iba dočasne. Pokiaľ chceš naučiť svoje telo, ako pracovať s napätím, nie iba v jednej úrovni, ale ako na celom spektre krásne s tým napätím pracovať, presmerovať ho, uvoľniť ho a žiť tak život bez bolesti, pohybovať sa správne a optimálne, tak T-Terapeut je pre teba tá najoptimálnejšia a najsprávnejšia voľba. A samozrejme aj najekonomickejšia, pretože za bežnú cenu 399 € si schopný do konca svojho života pravidelne pracovať so svojím telom. Sú tam rôzne informácie, nie iba z oblasti pohybu, už aj z oblasti životosprávy a budeme tam pravidelne pridávať. Každé ďalšie otvorenie sa otvoria nové a nové kapitoly a ty už nemusíš nič doplácať. Poďme sa dostať teraz k otázkam, ktoré sa ma pýtali ľudia v rámci programu T-Terapeut. Ja vždy prečítam otázku a odpoviem. A pokúsim sa aj v rámci potom toho popisu zadefinovať, že kde sa tá otázka nachádza, aby ste si ju dokázali jednoducho nájsť. Lebo zadefinujeme tam nejakú tému, ktorú si dokážete nájsť. Poďme sa pustiť do prvej otázky. Ahoj, mal som problémy s L5S1, som po operácii rok. Jediný problém, ktorý mi ostal, je to, že v sede na stoličke, prípadne v aute alebo na zemi, neviem vystriť ľavú nohu. Taktiež to zabolí, keď v tejto polohe dám hlavu smerom dole, teda bradu ku hrudi. Je to priostrá pichlavá bolesť na ľavej strane pri kostrči. Myslíš si, že je to problém s SI sklbením? Ako postupovať v tomto prípade? Celkovo sa cítim zdravo, trénujem pravidelne celý život, taktiež každý deň cvičím podľa tvojho kurzu a toto je vlastne posledná vec, čo ma tak moc trápila po zdravotnej stránke a aj prečo som sa rozhodol pridať do tvojho kurzu T-Terapeut. Ďakujem. Odpoveď na túto otázku spočíva v tom, že pokiaľ máme problém vystrieť nohu v sede alebo dať hlavu na bradou na hrudník, tak problém je v nervoch. Nervy sa dokážu takisto skrátiť. Tam treba urobiť to, že postupne začneme naťahovať a uvoľňovať nervy. Pretože ak cítime ťahanie a napätie, samozrejme ono to bude spojené s tým mesičkom, tak ako aj jeden teda klient tu v tejto otázke poznamenal. A nakoľko je to na tej ľavej strane, bude to otázka aj esíčka. Čo potrebujeme urobiť je začať ešte viacej posúvať panvu vzad, lebo to prepadnutie tých krížov a pretlačenie panvy vpred spôsobí, že sa tie nervy skrátia. Takže samozrejme, my musíme posunúť panvu vzad a postupným posúvaním panvy vzad dokážeme dostať tie nervy do bodu, že budú natiahnutejšie a tým pádom aj takýto pohyb, vystretá noha, predklonená hlava, bude príjemnejší. Je to otázka stiahnutého nervu. Nie je to nič vážne, ale nemôžeme to ani preháňať, ani nejako agresívne naťahovať. Nervy treba pomaly, postupne a pravidelne uvoľňovať. Ako sa zbaviť chronickej bolesti v hrudných vzpriamovačoch, v medzilopatkovom priestore a v trapézoch? Dobre, hrudník nemá vzpriamovače. Vzpriamovače sú iba na krížoch, ale teda tá oblasť medzilopatkových svalov a v oblasti trapézov, pokiaľ tam máme chronické bolesti, veľmi často ľudia ostávajú vo vnútornej rotácii v ramenách a takisto hrudník ostáva zatvorený. Treba postaviť sa ku stene, oprieť lopatky, začať tlačiť lopatkami, ramenami a lakťami smerom do steny, dýchať do hrudníka, aby sa roztvoril a roztiahol hrudný kôš. To by mohla byť taká prvá rýchla pomoc. A samozrejme z dlhodobého hľadiska máme v rámci programu T-Terapeut kapitolu na hrudnú a krčnú chrbticu. Treba ísť do modulu, respektíve do levelu číslo 2, v rámci ktorého sa dokážu tie medzilopatkové svaly pekne pouvôľňovať. Takže tam by som doporučoval venovať sa tomu, potrebujeme uvoľniť a odstrániť to napätie z tej oblasti.
Mám jednu nohu o 1 cm kratšiu v stehennej kosti. Spôsobuje mi to bolesť v SI klbe vpravo. Ak cvičím na kolenách alebo na štyroch, mám si danú nohu podkladať, či netreba. Veľa času na cvičenie žiaľ nemám, využívam skôr záznamy. Samozrejme je to v poriadku, treba si vytvoriť rutinku pár cvikov. Ale v rámci toho programu T-Terapeut ja sa snažím aj principiálne učiť ľudí, ako majú tie princípy aplikovať do svojho života. Takže to nie je len o tom, že potrebuješ nevyhnutne cvičiť, ale je to aj o tom, že čo dokážeš urobiť v rámci toho svojho bežného dňa, aby si dokázal tú bolesť uvoľniť a napätia sa zbaviť. Pokiaľ je jedna noha kratšia o centimeter v stehennej kosti, v tomto smere neviem teda, či je tým myslené to, že doslova stehenná kosť je kratšia. Ja som už viacejkrát spomínal, že z mojej skúsenosti tie nohy nie sú kratšie. Je to naozaj len zatuhnutie tej pánvy, to znamená skôr by som povedal, že problém je v SI sklbení a to spôsobuje pocit, že je tá noha o centimetr kratšia. Nemusíš si nohu podkladať. Sústreď sa naozaj na to, aby si cítila uvoľňovanie v oblasti toho SIčka, veľa vnútorných rotácií do toho pravého bedra. Čo vieš napríklad ale urobiť je, ty si nenapísala si, že ktorá noha je kratšia, ale čo vieš urobiť je, že môžeš si napríklad tú nohu podložiť vyššie a spúšťať to opačné bedro alebo to opačné koleno nadol, tak aby uvoľňovalo to SIčko a naťahovalo to SIčko. Ak máš bolesť v pravom SI klbe, tak pravdepodobne tá práva noha bude kratšia. Takže ľavé koleno si treba dať, pravú nohu treba vystrieť viacej vzad, spúšťať pravé koleno 10, 12, 16 krát, alebo sa dá urobiť to, že si zdvihneme to ľavé koleno ešte viacej a ešte hlbšie budeme spúšťať to pravé bedro. Ide o to SIčko poriadne uvoľniť, no a samozrejme veľa vnútornej rotácie. Ako môžem nahradiť cviky na kolenách? Nemôžem na kolenách cvičiť, mám reumatoidnú artritídu. V tomto čase riešim útlak z dôvodu vysunutej platničky L4, L5. Pokiaľ nemôžeme cvičiť na kolenách, vôbec, že sa ani keď si ich podložíme nejakou dekou alebo vankúšom, pokiaľ nedokážeme cvičiť na kolenách, tak to, čo vieme urobiť, je rovnaké princípy preniesť do postoja. Ja ukážem v ďalšom otvorení programu T-Terapeut vyslovene kapitolu, ktorá bude pre ľudí, ktorí nedokážu cvičiť na kolenách, ako si vedia uvoľniť a uľaviť od bolesti chrbta. Takže v tomto smere ukážem prakticky tie veci čoskoro. Čo sa týka ale v tejto chvíli, aby som dokázal odpovedať, tak sa bavíme vlastne o tom, že tie isté princípy, ktoré riešime na kolenách, sa dajú robiť v stoji. Na kolenách je to iba jednoduchšie, pretože máme viacero bodov referencie, väčšiu stabilitu. Ale to isté húpanie, tie isté rotácie, to všetko sa dá robiť v stoji. A aj v rámci programu T-Terapeut je množstvo cvikov, ktoré už aj teraz dokážeš robiť, aby si uvoľnila napätie z krížov a z chrbtice. Mám neustále problémy so zápestiami. Tvoje cvičenia som skúšala a zatiaľ moc nepomáhajú. Problémy so zápestiami sú komplikovaná záležitosť, pretože pokiaľ sa už raz to zápestie rozladí, alebo rozbije, alebo sa tam vytvorí nejaký zápal, je to veľmi náročné dať do poriadku práve kvôli tomu množstvu tých jemných kostičiek a toho všetkého, čo sa v tom zápestí nachádza. Ja by som doporučoval najprv vyriešiť zápal v zápestí. Ja samozrejme mám viaceré cviky ako manipuláciu so zápestím na uvoľnenie napätia, ale pokiaľ ani to nefunguje, tak s najväčšou pravdepodobnosťou tam bude zápal. Treba ísť na lokálnu kryokomoru. Lokálna kryoterapia dokáže vlastne zredukovať zápal v tých zápestiach, podporiť regeneráciu. To by som doporučoval. Je možné vyliečiť skoliózu obojstrannú? Dobre, neviem, čo presne sa myslí pod pojmom obojstranná skolióza. Ak teraz sa bavíme o tom, že sme zakrivení do jednej strany tu, do druhej strany tu. Deformácie chrbtice sa dajú vyriešiť, dajú sa vlastne postupne dosiahnuť štrukturálne zmeny. Krok číslo 1 je zbaviť sa bolesti. Mať telo uložené tak, aby sme nemali bolesť. A ja som bol schopný u každého jedného človeka, ktorý mal bolesti chrbtice pri skoliózi, ich zbaviť tej bolesti. A dokázali sme aj začať naprávať tú skoliózu a tú chrbticu vyrovnávať. Je to náročnejšie, trvá to dlhšie, ale je to možné. No a vyliečiť skoliózu obojstrannú, tak musel by som vidieť diagnostiku, že ako to telo naozaj vyzerá, ale sme schopní dostať to telo do stavu, že bude pevnejšie a že nebude bolieť. Toto dokážeme. No a čo sa týka tej samotnej tvarovej zmeny,
to bude dlho trvať. V závislosti od toho, aký je vek, ale ono to bude trvať, lebo samozrejme už tá zmena tvaru pevných štruktúr, tým, ak je tam deformácia v pevnej štruktúre, je to dosť náročné, trvá to dosť dlhšie, ale je to reálne, áno. Nevrajme, že to človek bude rovný ako lata, ale určite sme schopní pracovať s tou chrbticou oveľa bezpečnejšie a efektnejšie, aby sme sa vyhli operácii, lebo operácia na skoliózu nie je ani zdravá, ani príjemná. Ahoj, vedel by si povedať niečo o výhodách, nevýhodách nosenia barefoot topánok? Sú pre mňa vhodné, ak ich chcem nosiť dennodenne. Chodím do práce a z práce pešo cca 3-4 km tam a späť. Barefootové topánky sú perfektná vec, pretože dokážu imitovať vlastne prirodzenosť toho našeho chodidla, šírka, kontakt so zemou. Takže po tejto stránke je to optimálna obuv. Áno, z pohľadu zdravia. Za predpokladu, že človek vie, ako má v barefootových topánkach kráčať. Lebo veľmi veľa ľuďom sa objavili problémy s chrbticou, s platničkami, s kolenami, keď zrazu prešli na barefootové topánky. V tomto smere je to otázka toho, že ľudia musia vedieť, ako majú vlastne pracovať s tým chodidlom, kde majú našlapovať, ako majú smerovať chodidlá dopredu, do strán, dovnútra, kde to má byť, kde prechádza to napätie toho chodidla, či je viacej do špičky, vonkajšia hrana, alebo viacej do päty, alebo vnútorná strana. Toto sú všetko otázky, ktoré ten človek musí vedieť vyhodnotiť predtým, než si vlastne tie barefootové topánky obuje. U malých detí je to najoptimálnejšia obuv, určite. U dospelého človeka, ktorý zvykol naozaj 20, 30, 40 rokov fungovať v normálnych topánkach, je ten proces trošku komplikovanejší a ja by som doporučoval najprv absolvovať nejaký program na získanie kontrolu v chodidle, na uvoľnenie napätia z chodidiel, až potom prejsť na barefootové topánky. Tak. Zdravím, Oskar. Okrem iného teraz mám problém s hrudnou chrbticou. Pichá, tlačí, bolí, býva mi aj ťažko. Už som bol aj na 3 rehabilitáciách, cvičím SM systém, aj tvoje cviky, čo máš na Instagrame. Chodím na masáže, volá, čo je lepšie, ale stále ma to trápi. V tomto smere neviem, že či ty máš program T-terapeut, alebo že či vlastne je to otázka od spoločenstva pohybu, pretože v rámci programu T-terapeut dokážeme pichanie a tlačenie na hrudníku vyriešiť cez modul hrudná krčná chrbtica level 1. SM systém je niečo, čo dočasne dokáže pomôcť, aktivovať svaly, vytvoriť napätie, ale pokiaľ ti to nepomáha, pokiaľ skúšaš rehabilitácia, masáže, stále ti to trápi, tak je tam samozrejme určite treba pracovať s dýchom, treba určite uvoľniť a roztiahnuť tie hĺbkové medzirebrové svaly, otvoriť hrudný kôš. A toto sa dá veľmi dobre urobiť práve pomocou konkrétnych polôh a pozícií, ktoré riešime či už v programe T-terapeut, alebo ich budem riešiť aj teraz v ďalšom otvorení. Takže sústreď sa na dýchanie do hrudníka. Poriadne otváranie hrudného koša by ti malo pomôcť postupne uvoľniť tie medzirebrové svaly, otvoriť hrudný kôš, vonkajšie rotácie v ramenách, to ti pomôže. Mám stále problém s dýchaním, dýcham plitko a hlboký nádych je pre mňa až bolestivý okolo hrudníka, niekedy nemožný urobiť bez zvyknutia. Cítim tlak na hrudi, máme na to nejaké dýchacie cvičenie aj. Do nového programu T-terapeut pridám aj kapitolu na dýchanie, kde budeme rozoberať rôzne formy práce s dýchom. Dýchať do hrudníka, zakusnúť zuby, jazyk dať na hornú hranu úst, dýchať nosom, poriadne otvoriť hrudný kôš. Dá sa ľahnúť si na zem, dá sa oprieť si hrudný kôš o stenu, otvárať hrudný kôš, poriadne dýchať do hrudníka. Nemusíme dýchať super hlboko, ale treba si dať pozor, aby sme nedýchali ani úplne plitko, plynulo. Potrebujeme dostať vzduch do plúc, nie do brucha. Ahoj Oskar, pred 6 dňami som mal nehodu na bicykli, zlomil som si krčok stehennej kosti, narazil pánvu, bedrový kĺb a púzdro. Vplyvom nárazu som mal v stehennom svale mnoho krvavých zrazenín, krče a spázmy. Pred pár hodinami ma pustili domov, učím sa chodiť s pomocou baril. Otázkou je, čo cvičiť, aby som pomohol tomu bedru. Ďakujem, Erik. Erik, to ma mrzí, že si mal takéto zranenie, to znie dosť strašidelne, by som až povedal. V
tomto smere treba najprv teda počkať, nech sa to bedro trošku zregeneruje a treba nastavovať protokol od lekára, že v akom čase, kedy môžeš zaťažovať to bedro. No a potom je tá forma presne, že akou formou to začať rozhýbavať, čo cvičiť, čo robiť. Toto je otázka, na ktorú veľmi ťažko odpovedať takto na videu, pretože tam sa bavíme viacej tým, že to bolo po traume nejakej, po kontaktnom zranení, tak je trošičku individuálnejší ten proces. Čo ale treba urobiť je začať rozhýbavať to bedro bez napätia. To znamená postaviť sa na druhú nohu a pracovať, vyťahovať koleno, robiť vonkajšiu rotáciu, vnútornú rotáciu, ľahnúť si na zem, vystrieť nohu, pokrčiť nohu. Treba pracovať s tým bedrom tým rotačným spôsobom, bez toho, aby to bedro bolo stlačené. Postupne, malý rozsah, ale treba to rozhýbavať. Následne vieme urobiť to, že sa dáme na kolená, vieme prenášať váhu na jednu stranu, na druhú stranu, potom ostaneme iba na tom jednom bedre, aby sme aktivovali zadok a bedrový kĺb a postupne zvyšovali tú náročnosť. Mám bolesti bedierní po operácii plotenky a hrudní pátrže, paží, ramena, tenisových loktu a kyčlí. Jak postupovať, aby ich bolesti postupne odstránila? No, v tomto smere samozrejme treba byť trpezlivý, určite, pretože čím dlhšie človek fungoval v nejakých návykoch, tým dlhšie trvá, kým sa tie návyky zmenia. Čo treba urobiť je, ak sú bolesti bedra, treba uvoľniť napätie z bedier. Tak, ako som povedal v predošlej otázke, treba rozhýbať bedro bez napätia. Uvoľniť to, rozhýbať to, naozaj pravidelne sa tomu venovať. Treba si všímať a uvedomovať, ako sa telo ukladá počas dňa. Koľko z dňa sedíme, ako stojíme, kde nás ťahá to telo, keď robíme konkrétne pohyby, alebo keď sa zastavím, postavím sa, ide váha, ide pánva dopredu alebo dozadu. Pánva viacej vzad, dýchať do hrudníka. Tenisové lakte sa dajú vyriešiť, kryoterapia určite pomôže na zápal, následne vonkajšie rotácie v ramenách. Na toto všetko sú návody v rámci programu T-Terapeut a ja budem pridávať ďalšie a ďalšie návody, takže dokážeme postupne konkrétnymi cvikmi tieto veci riešiť. Treba byť ale určite trpezlivý, lebo tá metodika, ktorú som vytvoril, metóda 6 krokov, má jasnú následnosť. Uvedomenie si, že bolesť nie je prirodzená. Získanie nadhľadu, pochopiť to, že tam, kde sa nachádza bolesť, nie je väčšinou príčina. Krok 3 je práve identifikácia tej príčiny, hľadať to, že čo spôsobuje danú bolesť. Následne krok číslo 4 je eliminácia. Keď už viem, čo mi to spôsobuje a po diagnostike by ste mali vedieť, čo vám to spôsobuje, alebo keď si prejdete program T-Terapeut, tak viete, ako chceme, aby to telo bolo uložené. Je tam takisto bonusový modul, respektíve je tam workshop, kde som takisto rozoberal to, ako si urobiť diagnostiku sám. Tam sa dá pekne pozrieť na svoje telo, natočiť sa, pozrieť tvary toho tela, skontrolovať si to a hľadať už tie detaily, ktoré sú v rozpore s tým optimálnym uložením. Ahoj Oskar, potrebovala by som pomôcť zbaviť sa bolesti v ľavom ramene, impingement, bolesť cítim v prednej hornej časti. Robila som cviky na posilňovanie lopatkových svalov, dostala som aj kortizónovú injekciu a bolesť sa mi po 2 mesiacoch znovu vrátila. V posilňovni aj doma pokračujem v trénovaní ramien, chrbtových svalov a svalov lopatky. Ďakujem. V tomto smere náročné, lebo pokiaľ je impingement v ramene, v rámci programu T-Terapeut je kapitola na ramena level 0 alebo ramena lomeno krčná chrbtica, tak tam som ukazoval pozície, ako získať priestor do ramena, treba dýchať do hrudníka, ale hlavne, pokiaľ je nejaká bolesť, tak necvičiť cez to. Nerobiť tlaky, nerobiť upažovanie, necvičiť to rameno, pokiaľ tam je ten impingement alebo to zaseknutie. Takisto dá sa urobiť to, že si ruku dáš na stenu alebo na zem a začneš pracovať s lopatkou, postupne rozhýbavať, prepúšťať vlastne ten hrudný kôš cez to rameno. Mám extrúziu plátničky L4, L5 v CC 13 mm a v LL 11 mm. Momentálne ma bolí pravá noha z vonkajšej strany a trochu v oblasti platničky a pravý kĺb. Aké cvičenia robiť, aby som odstránil hlavne bolesť? Bolesť cítim najviac, keď ležím v posteli, neviem, ako sa uložiť, v každej polohe cítim bolesť. No, v tomto smere samozrejme to sú náročné veci, tam treba nastaviť uvoľnenie bedier, treba ísť do kapitoly platničky level 0 a pokiaľ je bolesť najviac, keď človek leží v posteli, tak samozrejme to je znak toho, že je oblasť tej panvy, tých esíčiek, tých bedier extrémne stiahnutá. Lebo v momente, ako si človek ľahne, telo sa chce uvoľniť, natiahnuť, ale je tam obrovská bolesť. A to je z toho dôvodu, že tam nie je priestor na urobenie tohto.
Ak to je stlačené, tak sa to tam láme a potom to samozrejme stláča to potom aj tie korene nervov. Ahoj, ďakujem za túto príležitosť. Chcel by som sa opýtať na problém s ramenom. Keď už som spadol z 2 metrov na zadok a ruky za telom, od tej doby sa zvýšila bolesť okolo ramena, lopatky a znížila sa pohyblivosť smerom za chrbát. Som športovec, po tréningu sa problém zhoršuje, musím dlhšie regenerovať a za každom ďalšom tréningu je to isté. Bolesť sa opakuje intenzívne, postupne menej za ďalšom dňu. Potreboval bych vedieť, je zdá vôbec cvičiť či nie, nebo vhodné cviky ľudia pri všetkej úcte musíte vedieť lepšie písať, lebo to sa nedá čítať toto. Problém s ramenom som mal prvýkrát pred 3 rokmi, keď mi s ním masér ako si lúpol a od tých čas som nemohol házať nad hlavou, ináč to nevadilo, ale od toho páda je to Dobre, no takto, čo treba urobiť je, pokiaľ tam znovu bolo zranenie, že človek proste padol takým spôsobom, že asi mu extrémne seklo rameno, v zmysle vo vnútri proste sa to tam celé zaseklo, zaškobilo do krču, aby proste to nejako odolalo, tak treba postupne sa pozrieť na to, ako je to rameno uložené. Ak je problém ísť dozadu, neviem, či je ten problém ísť dozadu dlaňou vpred alebo dlaňou vzad, každopádne treba otvoriť rameno, zastabilizovať lopatky, spodné trapézy treba riešiť, kapitola hrudná krčná chrbtica level 2. Aké cviky odporúčaš pri bolestiach hornej časti zadku obidve strany? Hornej časti zadku to znamená sval v oblasti piriformis, to znamená vonkajšia rotácia v bedre, takže doporučujem modul na jesíčka a uvoľnenie bedier ešte môže byť fajn, ale modul na jesíčka, veľa vnútorných rotácií, to je práve to, čo dokáže ten piriformis alebo to nad tým zadkom uvoľniť. Samozrejme potom je tam ešte tá pasívna možnosť, kedy si zoberieš nejakú loptičku a sadneš si na ňu a budeš to presne v tom bode nad tým zadkom uvoľňovať, masírovať, ale znovu len, ak nechceš, aby sa ti to vracalo, tak tie vonkajšie rotácie, ktoré sú, kolena natočené von, zaseknuté bedrá, treba to uvoľniť smerom dovnútra. Ahoj Oskar, chcel by som sa ťa opýtať, po akom čase ti tvoji klienti v priemere referujú, že ich zdravotný stav sa zlepšil, hoci chápem, že je to individuálne, ale predpokladám, že už teda nejaké dáta máš zozbierané a takisto, či už si mal aj klienta, ktorému sa cvičenie jeho stav napríklad aj rapidne zhoršil. Ďakujem. Mal som ľudí, ktorým sa stav samozrejme rozdráždil, pretože je to proces restavby. Proces restavby znamená, že telo sa začína meniť, začíname ho vyťahovať z toho komfortu bolesti, lebo hovorí sa, že lepší je diabol, ktorého poznáš, ako ten, ktorého nepoznáš. A keď ľudia poznajú nejakú bolesť, telo je zvyknuté na tú úroveň bolesti, veľa ľudí si zvykne fungovať v bolesti, tak v momente, ako začneme robiť nejakú restavbu, meniť to telo, tak je obdobie, kedy je ten stav mierne horší, to sa sem tam udeje. Čím viacej bol človek v tých bolestiach a čím v ťažšom stave bol, tým náchylnejší je na to, že akákoľvek zmena tých vzorcov ho rozdráždi. Takže toto sa samozrejme vie udiať, väčšinou ten stav ale netrvá dlho. Mal som obdobia s ľuďmi, s ktorými nám trvalo mesiac a pol, že stav nám kolísa lepšie, horšie, až sme to preklenuli tak, že ten stav už začal rapidne ísť hore. No a väčšinou to trvá zase v závislosti od toho, aký je problém a čo človek rieši, tak väčšinou sme schopní cítiť výrazné zmeny po 2 až 3 týždňoch, pokiaľ človek pravidelne cvičí a dá si záležať. A niekedy sa to vie natiahnuť na povedzme 2 až 2,5 mesiaca. A finálne výsledky finálne zbavenie sa bolesti zase v závislosti od toho stavu a od veku, ako dlho bude trvať zmeniť tie pohybové návyky, tak tam sa bavíme niekde na úrovni povedzme tých 2,5-3 mesiacov, niekedy do 4 mesiacov v závislosti od toho stavu. A treba len vydržať, treba pracovať, postupne vnímať reakcie a vnímať to, že ako telo reaguje na dané pohyby. Najlepšia rehabilitácia je prostredníctvom pohybov. A každý pohyb má nejakú svoju trajektóriu, svoj vzorec. Pokiaľ dokážeš identifikovať, že ktorý vzorec, ktorá trajektória tebe nerobí dobre, tak vyskúšam niečo iné, vyskúšam niečo opačné. Tým pádom krásne selektívnou metódou AB testovaním zistím, že čo môjmu telu vlastne robí dobre. Takým spôsobom je vytvorený aj program T-Terapeut. Ahoj Oskar, radíš ľuďom, ako sa zbaviť bolesti? Je dobré cvičiť takéto cviky aj v rámci každodenného pohybu, keď bolesti nie sú? Ďakujem. Určite áno, dobrá otázka. Je fajn vytvoriť si nejakú rutinku, ktorú budeme robiť pravidelne každých
proste aspoň 2 dní, každé 2 dní si dať 10-15 minút ako takú hygienu klbovú, lebo človek sa ide osprchovať raz denne, po väčšine, niektorí viacejkrát. A zuby si takisto umývame aspoň 2-krát denne, ráno a večer. A to sú všetko návyky, ktoré sú súčasťou našej hygieny. A rovnako aj práca s klbmi, práca s telom, obzvlášť pokiaľ celé dni sedíme, tak ten správny pohyb, tá pozornosť na uvoľnenie a rozhýbanie kĺbov tým správnym spôsobom je práve to, čo nám dokáže ako hygiena o tie kĺby zabezpečiť, že budeme bez bolesti. Takže ja by som doporučoval aspoň raz za 2 dní si tých 15-20 minút zacvičiť. No a samozrejme v rámci programu T-Terapeut je kapitola na prevenciu, je tam kapitola na správny postoj, je tam kapitola na to, ako aplikovať tie informácie a princípy do bežného života. Lebo pokiaľ ich dokážeš aplikovať do bežného života, tak dokážeš veľmi veľa toho napätia a tlaku, čo by sa inak tvorilo, dokážeš veľmi veľa vlastne eliminovať. Ahoj Oskar, je podľa teba pravda, že raňajky sú najdôležitejším jedlom dňa? Čo by mali obsahovať? Ďakujem. No, tu sa dostávame do nového piliera, ktorý ja budem aj čoskoro otvárať s jedným mojím kolegom. Budeme za chvíľku otvárať pilier životosprávy alebo starostlivosť o mikrobióm, o žalúdok. A tam si rozoberieme viacej z tých bežne zaužívaných vnímaní a myšlienok spojených s životosprávou a so stravou. Veľmi často nám bolo hovorené, že raňajky sú najdôležitejšie jedlo dňa. Nie je to pravda. Vôbec nepotrebujeme jesť raňajky. Kľudne prvé jedlo dňa môže začínať až niekde na obed. Pokiaľ by sme boli schopní stravovať sa menej, možno vo väčšej porcii, ale menej krát za deň, tak dáme výrazne viacej priestoru nášmu črevu, nášmu žalúdku, aby zregenerovalo, aby si oddychlo. A je to určite rozumnejšia a zdravšia varianta, ako pravidelne niečo dzobať a furt udržiavať vlastne to telo v stave trávenia. Takže ak chceme dať metabolizmu priestor si oddychnúť, skúsme jesť trošku menej krát, skúsme si dať jedlo na obed a jedlo večer napríklad. Pokiaľ je niekto vyslovene naučený na raňajky, môže si dať raňajky. Najideálnejšie je ale po ránu si dať niečo, čo je založené na proteínoch, na tukoch, tak aby sme sa vyhli nejakému výraznému nárastu inzulínu. Po noci je hladina inzulínu, čo je teda hormón určený na spracovávanie cukrov v tele. Ten inzulín je pomerne nízko po noci. Takže pokiaľ budeme vlastne schopní ten inzulín udržiavať pomerne nízko dole, tak budeme schopní mať viacej energie, budeme schopní byť zdravší, cítiť sa lepšie a samozrejme udržiavať aj optimálnu funkciu hormónov. Viacej na túto tému sa budeme baviť už čoskoro, keď otvoríme nový pilier, teda životosprávu, ale ak by si chcela dať niečo na raňajky, môže to byť nejaké vajíčka, natvrdo uvarené, môže to byť voľské oči, môže to byť nejaká praženica s trochou zeleniny, možno nejaká uhorka, nejaká paradajka, môžeme si to k tomu dať. Bez nejakého chleba, bez nejakého pečiva. Určite sa treba vyhnúť nejakému cereálie s mliekom a podobné srandy, vločky. Tomu sa úplne vyhnite na raňajky. Niečo jednoduché. Naozaj vajíčka sú dobré, môžete si dať niekto, napríklad v severských krajinách dávajú na raňajky aj taký, čo udený losos napríklad, to sa dá dať. Takže kľudne to môže byť nejaká smotana s kakaom, so škoricou napríklad, to sa dá dať. Môže to byť jogurt, čokoľvek. Niečo skôr založené na proteínoch a na tukoch. Ahoj Oskar, otázok je veľa, ale tie najdôležitejšie, ktoré ma brzdia a strašia sú, či je pukanie v chrbtici v poriadku, čo môže pomôcť pri pálivej bolesti kĺbov. Ďakujem. Pálivá bolesť kĺbov znamená, že tam je zápal. Určite by bolo dobré ísť na kryokomoru. Kryoterapia by pomohla zredukovať ten zápal prostredníctvom toho suchého chladu. Pokiaľ tam ale človek má nejakú diagnózu, problém s platničkou alebo niečo tohto charakteru, tak kryokomoru moc nedoporučujem. No a treba sa starať hygiena o tie kĺby, treba sa začať nejakým spôsobom hýbať a postupne s čo najmenším napätím rozhýbať tie kĺby. Čo vieme urobiť je vlastne získavať priestor do chrbtice, priestor do kĺbov prostredníctvom cvičení, ktoré sú v programe T-Terapeut. A pukanie ako také nie je nevyhnutne zlé, ale je to skôr len informácia a signál, že to telo zatuhlo a že sa začína scvrkávať.
Každé puknutie znamená, že tam nie je dostatok priestoru na to, aby to nepukalo. Takže práve vtedy sa treba viacej nasústrediť na cvičenie a na uvoľňovanie toho napätia z tej chrbtici a na získavanie priestoru. Chrbtica level 1, chrbtica level 2 v T-Terapeut. Sem rok po pravej endoprotéze. Bylo to skvělé, už 10. den po operaci jsem cvičila na bose s rehabkou a nemohu křížit nohu, tak moc závidím, už jen pohled pomáhá. Tak moc vítám cviky na uvolnění plotýnek bez křížení nohou. Díky vám jsem neuvěřitelně rozcvičila i druhou kyčel. Ve dne funguje. Je na tom, jak ta vyměněná, ale bolí potvora v noci. Děkuji, Marcela. Som rád, že sa vám podarilo prostredníctvom mojich cvikov rozhýbať bedro. Som rád, že sa cítite trošku lepšie. V noci, pokiaľ tá bolesť stále pretrváva, tak ešte tam máme asi nejaké veci, ktoré by sme potrebovali doladiť. Znovu možno bolo zaujímavé absolvovať lokálnu kryokomoru. A čo by mohlo byť rozumné, je pred spaním si skúsiť uvoľniť bedro nejakými cvikmi, alebo potom aj v posteli vyskúšať pracovať s tým bedrom tak, aby sme ho dokázali uvoľniť bez nejakého napätia. Takže keď ležím, nohu si párkrát vystriem, pokrčím, pracovať vnútorná rotácia, vonkajšia rotácia a to všetko robiť vlastne s tým bedrom. Takže tomuto by sme sa mohli povenovať. Dá sa, kľudne ma môžete osloviť na diagnostiku. Každý, kto má diagnostiku pohybového aparátu, ktorá stojí 203 €, tak program T-Terapeut má so zľavou 100 €. Každý, kto má program T-Terapeut, tak má potom spätne aj diagnostiku s 50% zľavou. Takže v tomto smere ja sa snažím tým ľuďom dať možnosti, aby ste sa naozaj dokázali cítiť dobre, aby ste dokázali tie veci zvládnuť a samozrejme tie investície do vašho zdravia, aby sa vám oplatili. Tak je to nastavené a robíme všetko preto, aby sme stále prinášali informácie a vedomosti a praktiky, ktoré budú fungovať, ktoré budú efektívne a budete z toho mať výsledky, ktoré vám ostanú. Treba pamätať na to, že spôsob, akým uvažuješ, akými princípmi vlastne riadiš svoj život, to je to, čo bude určovať, kde sa v živote nachádzaš. Takže to manifesto života bez bolesti, o ktorom aj rozprávam, o ktoré momentálne aktívne prezentujem, či už na sociálnych sieťach, alebo aj prostredníctvom teda YouTube, tak sa snažím ľuďom dať do hlavy, že oveľa dôležitejšie je tvoj prístup k tej bolesti, tvoj prístup k tej rehabilitácii, ako to, že čo vlastne s akými cvikmi robíš. Lebo cviky sú len nástroj. Máme efektívne nástroje, máme neefektívne nástroje, to samozrejme platí, ale to, akým spôsobom uvažuješ, tie princípy, podľa ktorých riadiš svoj život, to je to oveľa dôležitejšie. Takže metóda 6 krokov, uvedomenie, nadhľad, príčina, eliminácia, učenie, automatizácia. Touto cestičkou treba previesť každú jednu svoju bolesť a zbavíš sa jej natrvalo. Ďakujem pekne, teším sa na vás pri ďalších otázkach a odpovediach. Ahojte.